Krásny vek, keď už môžeme všetko. Pozerať neprístupné filmy, voliť, môžeme slobodne fajčiť, piť alkohol a jazdiť s autom. Nezdvorilé policajné štatistiky ho však označujú za rizikový. Týka sa tento problém naozaj len spomínanej rizikovej skupiny? Určite nie, tu je v podstate celý rad spoločenských, ale individuálnych akcií, kde napriek tomu, že vodiči vedia, že nemajú sadnúť pod vplyvom alkoholu za volant, oni si za ten volant sadnú. A je tam ešte ďalšia situácia, že pokiaľ sa dostaneme do nejakej partie, kde popíjame, je tam dobrá zábava, veľmi často nás tá partia prehovorí k tomu, aby sme sadli a porušili určité pravidlá. A práve tomuto by sme mali odolať. Čiže čo je vlastne najdôležitejšie v tejto situácii? V prvom rade uvedomiť si tie následky, ktoré vlastne môže mať takáto jazda. A v ďalšom je to mať takú určitú asertivitu, to znamená schopnosť povedať nie za každej takéto situácii. Ale to nie je celkom jednoduché byť taký hrdina a stáť si za svojím. No určite je to veľmi komplikované, ale tu si treba uvedomiť, že zodpovednosť, ktorú mám, nesiem sám. Tá zábava je síce skupinová, ale tá zodpovednosť skupinová nie je. To znamená, že ja vlastne sa musím rozhodnúť, či teda odolám tomu tlaku tej skupiny a sadnem za ten volant, alebo potom tie následky už nesiem sám. Takže čo k tomu dodať? Pravdepodobne neexistuje riziková skupina, ale skôr rizikové rozhodnutia. Človek si rešpekt buduje aj tým, že trvá na svojich zásadných postojoch. Pretože nielen jazdiť, ale aj baviť sa treba hlavou.